toto sme nejak očakávali a preto sa spíš snažíme prispôsobiť sa tomu celkovému trendu, pretože vieme, že ten trh tam nakoniec skončí, tak my sa integrujeme právě do tých riešení, ktorým veríme, že vyhrajú. My se bavíme o těch MCP konektorech, jo? A pro někoho to musí být jako horor si představit, že pracuje s něčím, co vlastně ani neví, co ta zkratka znamená. A často my právníci prostě nejsme úplně technicky zdatní, byť i mně se to podařilo. Všechno je možný, jo, jako sky is the limit, což je hrozná věta, já ji úplně nenávidím, ale nic jiného mě teď nenapadlo, no. Ja sa pridávam, že všetci, čo robia v práve, v advokácii, prekonali o mnoho väčšie prekážky ako toto. Akože určite to zvládnu, určite to zvládnete. Vítejte u Legálního kódu, podcastu, ve kterém se potkávají právo a technologie. Ale než se pustíme do rozhovoru, tak bych rád zmínil, že partnerem podcastu je advokátní kancelář Rowan Legal. Moc děkuji za podporu. A ještě vás chci poprosit o 2 věci. Dejte nám zpětnou vazbu k epizodě do komentářů a pokud se vám podcast líbí, dejte odběr kanálu Legální kód. Tak jo, jdeme na rozhovor. V Legálním kódu vítám Radovana Oprendeka, který je spoluzakladatelem Direct Case. Ďakujem za pozvanie. My se dnes budeme bavit primárně o takovém tom, řekněme, posunu od klasických chatbotů k agentům v rámci právní práce, což byla i věc, o které jsme se hodně spolu bavili na konferenci Future Legal v Olomouci. Jak se podle tebe změnila práce právníka, nebo jak se mění práce právníka za využití agentů v rámci ať už Claudu nebo jakéhokoliv jiného nástroje, oproti těm klasickým chatbotům, které tady už nějakou dobu s námi jsou a pomáhají nám, ale ten posun k agentům je určitá změna, ke které se směřuje. Tak jak ta změna vypadá podle tebe? Ďakujem za ten dotaz. Určite sa ten spôsob práce zmení veľmi. A keď si to predstavíme, tak to je porovnanie chatbot, pýtam sa a dostávam odpovede, agentický prístup, rovno úkolujú tí agenty. Ja sám som si to zažil, povedzme na začiatku tohto roku, niekedy v lednu som vlastne sám zmenil ten spôsob práce. A to, kde sa mi to ako najviac ukotvilo, bolo, že potreboval som postrihať nejaké video, doplniť titulky, v podstate celkom jednoduchú vec som si myslel. A vybral som si výborný program na to, spravil som si research, veľmi ako nadšene som to začal robiť, ale vlastne dostal som sa do prostredia, kde najednou bolo 50 rôznych tlačítok, milión rôznych funkcií, ktoré som ja vlastne ani nevedel hneď na začiatku použiť. No klidně řekni jméno, určitě to bylo DaVinci Resolve. Bol to DaVinci Resolve. Ja miluju DaVinci Resolve. A ja som si hovoril, že čo keby toto celé ja dokážem vlastne spraviť v nejakom, napríklad v Claude alebo v nejakom inom nástroji AI, bez toho, aby som vedel ovládať všetky tie tlačítka, ale aby som vlastne povedal a inštruoval ten systém, čo ja vlastne potrebujem. A naozaj sa to tak nakoniec podarilo a my teda vyvíjame tiež nástroj pre právnikov na AI Research a hovorím si, to je vlastne to je zmena, ktorá sa stane na tom trhu, na celom trhu, aj u právnikov. A ani my by sme nemali vyvíjať systém, ktorý bude mať 50 rôznych tlačítok, 50 rôznych funkcií, ale systém, ktorý bude vlastne integrovaný do tých ostatných procesov, do toho agentického prístupu napríklad, ktorý má Claude alebo OpenAI. A vnímáš to jako nějaký hype, který tady teď kolem agentů je, stejně jako byl před časem kolem těch klasických chatbotů, anebo je to fakt jako game changer, řekněme? Určite tam je aj nejaká časť toho hypu a zároveň ja vidím aj tých nadšených ľudí, ktorí zistili, že im to funguje. Že zrazu objavili tie svoje use casey, ja som rozhodne medzi nimi a zrazu vidím, tak celý tento úkol ja už nemusím opakovať každý týždeň znova a znova,
ale naozaj si môžem vytvoriť jednoduchý proces a už to bude automatizované. Takže to nadšenie z tohto, že to naozaj zmení tú prácu a že tam ja reálne vidím tú časovú úsporu a zjednodušenie, tak to potom sa snažím aj hovoriť tým ostatným, tak možno aj z toho vznikol ten hype a ja vlastne nadšenie teraz všetkým svojim známym kamarátom ukazujem, prejdite na to. Jsme na tom stejně, dělám to doma a všem vnucuju Claude a Cowork a všechny ty nástroje kolem toho. Řekněme možná, jak ty ses dostal k LegalTech, jo? Protože ty nejsi právník a proto by mě zajímala ta cesta tu. Ja nie som právnik, ja som vlastne študoval data science, vtedy sa to ešte dokonca ani nevolalo data science. Terajší ten AI boom je z veľkej časti založený aj na technológii neurónových sietí umelých. A ja som vlastne spracoval s tými neurónovými sieťami už v roku, ja neviem, pred 13 rokmi v podstate. Ešte než to bylo cool. Takže ja prichádzam z tejto ako dátovej vetvy. A mnoho vecí, ktoré vlastne sa rieši ten právny research, je o dátových veciach. Pochopiť tie rôzne dokumenty, pochopiť, ako to vlastne spraviť, aby to bolo jednak rýchle a jednak presné. Jasně, rozumím tomu, no. Ono pro mě to znamená, že ty jsi mnohem vhodnější pro vývoj LegalTech než právníci, jo? Protože my se do toho tak jako snažíme montovat, ale vlastně tomu vůbec nerozumíme, jo? Ale samozřejmě bez toho pohledu na to, jak ta praxe vypadá od rána do večera, tak vlastně nejde vyvíjet nic, jo? Jako když prostě budeme chtít dělat AI nástroj pro účetní, tak taky musíme pochopit, jak účetní pracují a s právníky je to vlastně stejně. Presne tak. A my máme vlastne v tom týme výhodu, že CTO je v podstate vyštudovaný právnik a zároveň má aj ten data science background, čo je akože veľmi unikátna kombinácia mať právnika a zároveň dátového vedca v jednej osobe, tak to je tá naša hlava vývoja. Co ten posun k agentům reálně znamená pro praxi právníka? Jo, zkusme se podívat na nějaký, možná i třeba praktický příklad, jaký je rozdíl mezi tím, když k nějakému úkolu použiju klasického chatbota. Ty používáš hodně Claude, že? Tak jaký je rozdíl mezi tím? Protože některé use casey, se kterými přichází právníci nebo advokáti, tak si myslím, že jsou často řešitelné v rámci projektů v Claudu, jo, kdy tam budu mít nahranou nějakou svoji znalostní bázi, nějaké svoje playbooky nebo něco podobného. A vlastně si kladu otázku, jestli k tomu potřebuju Cowork, jestli k tomu potřebuju ten agentní systém. Jo, ale pak jako ke spoustě věcem už to nestačí ty projekty, protože prostě potřebuju pracovat nad živými soubory a nechat si vytvářet soubory, pracovat s nimi a tak. Jo, tak jaký je v tom rozdíl podle tebe? Je to, keby si to zoberieme do tej právnej praxe, tak tento četovacie rozhranie je ako pýtať sa kolegu. Môžem sa spýtať, dostanem odpoveď, ale nakoniec musím ja nejak spracovať tú odpoveď do toho výstupu. Ten agentický prístup je ako keby som vedúci toho tímu, nejaký team leader a vlastne zadávam prácu tým jednotlivým kolegom. A môže mať kolegu, ktorý je dedikovaný na právny research, môže mať kolegu, ktorý vie výborne písať podania, môže mať kolegu, ktorý vie výborne ako overovať rôzne zdroje a tak ďalej, formátovanie dokumentov, výrobopresk, na všetko môže mať v podstate toho kolegu, čo je svojím spôsobom ten agent a ja vlastne zadávam rovno tú prácu a dostávam tie výsledky. Co přesně nad tím stavíte v rámci Direct Case? Jo, protože když jsem se díval na váš web před časem a i teď, tak vlastně jako na první pohled se to tváří jako další chatbot, který pracuje s právními informacemi. Ale předpokládám, že když se tady bavíme o agentech a o agentních systémech, tak jste k tomu začali přistupovat i trochu jinak. Keby ten najväčší rozdiel je, nebo možno začnem trochu inak. Ten agentický prístup sa uplatňuje všade. Aj vidíme to aj u konkurencie, u rôznych produktov.
ten náš prístup je iný v tom, že my hovoríme, celý ten agentický postup nemusí byť v direct case, ten môže byť napríklad v tom Claudeovi, môže byť v OpenAI, môže byť v akejkoľvek platforme, ktorú ten právnik chce používať a už ju trebárs má. Že už mnoho ľudí toho Clauda má a používa, takže najlepší spôsob, ako sa do toho zapojiť bez toho, aby si musel mať zase u 8 nejaké rozhranie, ďalšie UI, ďalšiu komplikáciu, aby sa to dalo všetko robiť v jednom, je pripojiť sa priamo do toho Clauda. A to je vlastne tá naša unikátna vec, je, že cez vlastne to MCP konektor, ale cez nejaký ako keby veľmi jednoducho nastaviteľné rozhranie, my dokážeme tú znalosť, tú právnu znalosť tých dokumentov a ten právny research dokážeme vsunúť priamo napríklad do toho Clauda. Možná si pojďme říct, co je vlastně MCP konektor. Ja som to povedal možno trochu príliš technicky. Veľmi to zjednoduším. MCP konektor je ako keby USB-C medzi rôznymi AI systémami. Je to nejaký otvorený štandard, ktorými tie rôzne AI navzájom vedia komunikovať. Takže ten Claude sa môže napríklad pripojiť do Direct Case, ale takisto ako sa pripája do Direct Case, sa môže pripojiť do Gmailu, môže sa pripojiť do Google dokumentov a do 1000 ďalších aplikácií. Takže to môže byť taká skutočná integrácia jednotlivých tých systémov, aby ste nemuseli v tej právnej praxi prepínať rôzne okná, mať na všetko špecifický program, tak ten integrátor to môže zastrešiť celé. No ono pro tohle si myslím hodně udělal ten Claudeovský plugin do Wordu. Jo, protože ono se to může zdát jako malá věc, ale pro mě je to důležité, protože zůstávám pořád v jednom prostředí a umím si tam udělat spoustu věcí, nejenom jako právní research, ale vedle toho si nechat naformátovat dokument a vlastně jako diskutovat nad tím dokumentem. A přijde mi, že tohle vám muselo jako hodně pomoct. Určite áno, to načasovanie bolo výborné. Rozhodne, ale takto, je to aj trochu taký strategický pohľad. Tým, že rôzne firmy sa snažia ako súťažiť na tom trhu, ale ono dlhodobo vyhrajú tí veľkí integrátory. Ten Claude rozhodne má najväčšiu technickú kapacitu spraviť akože veľmi sofistikované integrácie so všetkými nástrojami. Takisto OpenAI, tie veľké firmy budú ten hlavný integrátor. Takže toto sme nejak očakávali a preto sa spíš snažíme prispôsobiť sa tomu celkovému trendu, pretože vieme, že ten trh tam nakoniec skončí, tak my sa integrujeme práve do tých riešení, ktorým veríme, že vyhrajú. Jasne. A my se bavíme o těch MCP konektorech, jo? A pro někoho to musí být jako horor si představit, že pracuje s něčím, co vlastně ani neví, co ta zkratka znamená, a často my právníci prostě nejsme úplně technicky zdatní, byť i mně se to podařilo a teď nemyslím ten konektor Direct Case, ale už jsem se s tím nějak jako naučil pracovat, protože prostě Claude Code a Claude Cowork s tím pomůže. Ale možná by bylo super, pokud bys nám ukázal, jak si napojit Direct Case na Claude a jak to funguje ve Wordu. Super, poďme na tú ukážku. Ja možno na začiatok poviem, že to porozumenie, ako to naozaj spraviť, je možno podobné tomu USB-C. Taktiež úplne neviem presne, ako funguje USB-C protokol, ale mobil do ňoho zvládnem zapojiť. A s tým MCP to není dramaticky iné, každý to zvládne behom 1 minúty. Tak, poďme si to ukázať. Pripojenie je jednoduché. Stačí v Claudeovi ísť na záložku Customize, vybrať Connectors, pridať nový konektor, Custom konektor, a tam napísať adresu, kde Claude nájde Direct Case. Tá adresa je napísaná v popisku videa. Aby to celé fungovalo, prihláste sa ešte na Direct Case. Vytvoriť účet zaberie 1 minútu a je to zdarma.
A takto sa dostanete k skutočnej automatizácii rutinných taskov vo vašej praxi. Či už je to overenie spisových značiek v dokumente, ktorý máte od protistrany, alebo je to overenie podpisových práv voči obchodnému registru. Už to nemusíte robiť jedno po druhom manuálne, ale môže to za vás spraviť Claude tým, že sa pripojí na správne zdroje. Tak jo, MCP konektor máme připojený. Nainstalovali jsme si plugin doplněk Claudu do Wordu, to si myslím, že tady nemusíme úplně jako ukazovat, určitě k tomu je spousta videí na YouTube nebo kdekoliv jinde. A mně by přišlo super, pokud bychom se mohli bavit přímo nad nějakými praktickými příklady, protože pro mě je to přínosné a myslím si, že pro posluchače, diváky může být také. Pojďme si možná ukázat, jak může fungovat ten Claudovský doplněk ve Wordu v rámci i toho napojení na Direct Case. Super. Ukážem. Skúsim to okomentovať tak, aby keď niekto náhodou nevidí to video, tak aby pochopil, čo sa tam deje. Takže už máme nainštalovaný plugin a teraz vlastne hromada tej právnej práce je vo Worde. Že vlastne niečo píšem a rozmýšľam nad tým textom, že či je vhodne napísaný. Tak napríklad tu som vybral jeden príklad, kde je zmluva, povedzme, že protistrana nám poslala nejaký návrh, ja si čítam tie paragrafy a vidím tu, a teraz naozaj vybral som nejaký ako veľmi jednoduchý prípad, tak vidím tu odstavec, kde je smluvná pokuta. A ja si hovorím, je to vlastne, aká je súdna prax k niečomu takémuto? Je to veľmi jednoduché, v tom Worde otvorím ten Claude plugin a už teraz tam môžem robiť čokoľvek, napríklad formátovanie alebo zmenu textu alebo podobne. Ale mňa zaujíma tá konkrétna súdna prax, označím ten odstavec a opýtam sa, že pripoj sa na Direct Case MCP a nájdi súdnu prax k takejto smluvnej pokute. Čo začne robiť ten Word plugin, je, že pripoj sa cez toho Clauda, cez Direct Case MCP, cez to pripojenie a tu už vlastne vidím, že on používa naozaj ten konektor. Pripojí sa k Direct Case a spýta sa ho s týmto kontextom, s tým jedným odstavcom, že aká je judikatúra, ktorá je podobná tomuto a aké sú závery z toho. A Direct Case odpovie a zobrazí sa to priamo v tom Worde, že ja nemusím nikam odchádzať. Takže ja nemusím nikam odchádzať z toho Wordu a rovno tu vidím výsledok. Výsledok, ktorý je oprený o reálnu judikatúru a reálnu súdnu prax. Kdybych zapomněl napsat připoj se na Direct Case MCP, poradí si s tím Claude? Poradí si s tým Claude, pretože on už pozná tie konektory. Niekedy sa mne stalo zatiaľ, že on išiel aj hľadať na web. Čo vlastne pri tých právnej praxi naozaj nechceme, aby on hľadal trebárs judikatúru len na webe, čo je vlastne ako keby základná funkcia tých všetkých AI chatbotov, ako je ChatGPT, ale aj Claude, aj od Microsoftu. Vlastne všetky vychádzajú zo zdrojov, ktoré sú na webe. Ale to pre tú skutočnú právnu prax samozrejme nestačí, pretože tam môžu byť judikáty, ktoré sú zastaralé, prekonané, môže citovať nie samotné zhrnutie súdu, ale môže citovať rekapituláciu v tom rozsudku, môže citovať paragrafy zákonov, ktoré už sú neplatné, boli nahradené. Toto všetko na internete je a tá obecný model, napríklad aj Claude, čerpá hlavne z toho. Preto je extrémne dôležité, pokiaľ robím naozaj špecifickú právnu prácu, tam pripojiť ten zdroj pravdy vlastne. Ten zdroj tých reálnych právnych dokumentov, čo vlastne teraz sa k němu pripája. Ale když budu mít připojený ten MCP konektor na Direct Case, tak to ale neznamená, že v rámci toho pluginu si zavřu jakékoliv vyhledávání na internetu. Nie. Samozrejme to všetky ostatné funkcie tam ostanú, toto je len pridaná naviac. Tak tu vlastne vidíme, aké on nástroje aj používa.
Je to, keďže ja sa pýtam na súdnu prax, tak on používa nástroj na tom direct case vyhľadávanie v rozsudkoch. Sú tam nejaké iné nástroje. Tak a napríklad tu bola smluvní pokuta 0,9, on hovorí, pozor, súdna prax je, že to môže byť s veľkou mierou pravdepodobnosti označené za neplatné. A zároveň rovno tu vidím tie originálne dokumenty, do ktorých ja môžem sa pozrieť. Jedným klikom naozaj to môžeme vyskúšať, jedným klikom sa prekliknúť na ten originál. To už sa mi otvorí zase. Čo je zmysel tohto je, že vlastne stále ostávam v tom Worde, ale už vidím konkrétne doporučenia, konkrétnu judikatúru, konkrétne závery z toho a môžem rovno s tým pracovať, prípadne sa doptať na ďalší detail, čo ma zaujíma. Ale možno sa to stáva aj tebe, mne sa to rozhodne stáva, že keď človek prepína tie okná, tak sa mu trochu aj v tej hlave stratí ten kontext. Je, že idem z toho Wordu niekam na web, ale zrazu si spomeniem niečo iné a už ma to trošku aj vykolají v tej mojej práci. Takže je vlastne super, keď to môže mať celé integrované. No, pro mě je to určitě super, protože já nedokážu udržet pozornost a jakmile bych se měl překliknout někam jinam a do buď jako webového prohlížeče a nebo do chatbota, tak tam najednou vidím historii jako předchozích chatů, tak si vzpomenu na to, že jsem měl něco udělat, začnu na tom pracovat, anebo se budu proklikávat na web do webového prohlížeče a do nějaké webové aplikace a teď tam vidím otevřené záložky, tak si vzpomenu, měl jsem něco zaplatit, nebo já nevím, něco objednat rohlík a už jsem okamžitě jako pryč, jo? Takže pro lidi, kteří jsou na tom stejně špatně jako já, tak si myslím, že to je pomoc. Jo, ale nemusí to být jenom o té pozornosti, ale i o tom, a já už to říkám dlouhodobě, že já jsem částečně jako líný uživatel, ale spíš směřuju na nějakou efektivitu. Tím myslím to, že nechci se furt překlikávat z jednoho okna do druhého, protože tím ztrácím čas a přijde mi to zbytečné. A pokud můžu mít tu práci koncentrovanou a celé to workflow koncentrované v rámci jednoho nástroje a jednoho okna, tak pro mě je to jako neuvěřitelný přínos, jo? Protože každý klik je zbytečný, každý klik nám bere čas, byť se to jako nezdá, ale když je jich prostě 500 kliků za den navíc, tak už jako za celý život je toho poměrně dost. A prostě ale je to i o tom, co jsme říkali, no. Ztrácíme mezi tím nějaký kontext a další věci, takže určitě super. A já jako už dlouho říkám různým lidem, kteří se točí kolem LegalTech a vyvíjí nástroje pro právníky, ať sakra udělají plugin do Wordu. Jo? A chudáci ti, kteří to udělali, protože teď jako přišel Claude se svým pluginem do Wordu a celý ten trh zase jako otočil na ruby. Jo, tak přijde mi to trošku nefér, ale prostě děje se to. No. Presne, to je veľmi dobrá pointa, pretože naozaj súťažiť s firmou ako je Anthropic, ktorý vyrába Claude, je veľmi ťažké. A oni do toho pluginu dajú všetky tie možné funkcie, ktoré treba z lokálna firma, ktorá to vyrába, nemá šancu tam dať. Hej, takže keď budete mať plugin od kohokoľvek iného, tak tých funkcií tam bude nutne menej. Do budúcna to bude menej sa rozvíjať a tak ďalej. Takže preto je aj naša stratégia je spíš vložiť sa ako konektor do toho Claude alebo do toho OpenAI, než s nimi súťažiť. A na co je reálně ten konektor napojený? Co je přidaná hodnota toho vašeho MCP konektoru? To je to chytré vyhľadávanie v právnych zdrojoch. Pretože napríklad aj keď si zoberieš jeden rozsudok, tak ten rozsudok, nie každý paragraf toho rozsudku má ako keby rovnakú váhu. Hej, že je nejaké zhrnutie na začiatku, tak to úplne asi nechceš dávať do tých odpovedí. Potom je samotné stanovisko súdu, to je vlastne o mnoho zaujímavejšie. Pokiaľ je tam právna veta a tá tvoja téma je zrovna v tej právnej vete, tak to bude rozsudok, ktorý vlastne chceš vidieť. Zároveň môže byť judikatúra prekonaná, takže to je znova nejaký výsledok, čo by si tam spíš nechcel dať. A toto je celá ako keby tá data science za tým. Sú vzťahy medzi tými právnymi dokumentami, porozumenie tej štruktúre toho dokumentu, porozumenie nejakej hierarchii, že ktorý má prednosť a tak ďalej. A
všetky tieto charakteristiky vlastne vstupujú do toho vyhľadávania v direct case, takže človek potom nemusí preklikávať 10 nerelevantných zdrojov, ale rovno nájde ten, čo potrebuje. Takže bys možná jako řekl, že ten posun ve vývoji a to, na co by se měly soustředit různé startupy, které poskytují AI nástroje, a teď nejenom možná pro právníky, ale obecně, ale primárně se bavíme o AI nástrojích pro právníky, tak by nemuseli jako řešit tak moc uživatelskou přívětivost svých aplikací, ale spíše ty datové zdroje. To je naša stratégia. Ja si myslím, že to je ten správny prístup. Ale samozrejme na tom trhu sú rôzne typy užívateľov. Niekto napríklad má rád to klikanie na ikony, tak samozrejme pre neho môže byť lepšie nejaký iný nástroj. A dokážete to kombinovat? Teď myslím, jak to funguje například do Direct Case. Jo? Jestli, když budu chtít pracovat ve Wordovském pluginu, tak budu pracovat ve Wordovském pluginu, ale když ne, tak jestli dokážu pracovat s těmi zdroji i v rámci nějaké aplikace. Samozrejme má to aj webové rozhranie, takže ja si môžem používať to webové rozhranie, môžem používať ten MCP konektor. Je to v podstate zameniteľné. Ten systém bude fungovať a odpovedať správne v oboch. To webové rozhranie je samozrejme trošku návodnejšie, že tam tento rozhranie pre užívateľa je tak, aby to bolo ľahko pochopiteľné. Ale stále v podstate veľmi minimalistické. Tá naša filozofia je, všetko to komplikované musí byť schované pod tou kapotou. Užívateľ sa len pýta slovne dotazy, tak ako komunikuje s inými ľuďmi. A jak vy vlastně přistupujete ke tvorbě těch datových zdrojů? Jo, jako jak si vlastně mám představit to, že se připojuju ke zdrojům, které sbírá Direct Case? Je to něco, co je jako pravidelně aktualizované? Mám nějakou garanci toho, že ta data jsou aktuální a že mi to nebude citovat ustanovení zákona, které už není účinné? Super dotaz, ďakujem zaň. Tých zdrojov, ktoré my máme aktuálne pre Česko, je zhruba 1,5 milióna relevantných právnych zdrojov. A sú to zákony české, regulácie Európskej únie, judikatúra všetkých stupňov českých súdov, judikatúra Európskeho súdu pre ľudské práva, Európskeho súdneho dvora, lebo často k tej regulácii sa treba ten súdny dvor EÚ vyjadruje, čo je veľmi podstatné pre tie témy tu. A ešte tam máme nejaké regulačné úrady, napríklad Úrad pre ochranu hospodárskej súťaže. Všetky tie zdroje, ako náhle ten súd alebo tá inštitúcia publikuje nejaký nový rozsudok alebo nový dokument, tak my ho tam behom pár dní vlastne máme zaradený, ale aj dátovo spracovaný, tak aby sa v ňom dalo dobre vyhľadávať, aby to bolo rýchle, aby to bolo presné. Co relace mezi těmi dokumenty? Ve smyslu toho, jestli představuju si to jako váhy. Jo? Jako váhy v rámci jako klasického strojového učení. Jestli jako dokážete pracovat s tím, jestli pro nějakou spisovou značku je více relevantní něco dalšího. Jo? Ve smyslu toho, buď ta nejjednodušší relace je, že nadřízený soud ruší rozhodnutí soudu nižšího. Jo? Ale můžou tam být i citace těch rozhodnutí, ale zároveň, a tady už to může být trošku jako složitější, zároveň ty citace můžou říkat, to, co říkal soud předtím, je blbost a my se tím neřídíme, protože je to prostě překonaná rozhodovací praxe, anebo říká, jo, to rozhodnutí bylo super a podle něho teď rozhodujeme. Jo, dokážete s tím nějak pracovat v rámci toho? Presne tak, keď pribudne nová judikatúra, pribudne nový rozsudok, tak analyzujeme odkazy, na ktoré odkazuje paragrafy, rôzne iné spisové značky a aktualizujeme celý ten vlastne graf vzťahov medzi nimi. To znamená, že keď nahradzuje nejaký rozsudok, tak ten predchádzajúci označíme ako pozor, tento už je nahradený nejakým novým. Děje se to ručně anebo automatizovaně? Všetko automatizovanie. Ten rozsah práce ručný by bol tak enormný, ako naozaj takto ešte niektoré historicky a možno niektoré firmy ešte stále pokračujú v tomto manuálnom priraďovaní, že napríklad je
paragraf a k nemu sú treba s komentármi, ale aj manuálne editormi priraďované nejaké relevantné rozsudky. Ale s tou mierou, že koľko toho je veľa, tých rozsudkov je v Česku zverejnených zhruba 900 000 kusov, tak to je niečo, čo sa ľudsky absolútne nedá spraviť. Treba to robiť algoritmicky. A je tam nejaká lidská kontrola? Je tam lidská kontrola v nejakom zmysle, že či to prebehlo správne ten proces, či vôbec prebehol ten proces napríklad, ale samozrejme, že by jeden konkrétny rozsud, alebo že by každý konkrétny rozsudok bol kontrolovaný, tak to je úplně to je mimo. To je mi jasné. Takhle to ani nemyslím, jo? To spíš směřuju na to, jestli se už jenom jako čistě spoléháte na tu algoritmickou anotaci, nebo já teď nevím, jak to jako jinak nazvat, a nebo jestli je tam pořád nějaký lidský vstup. A ta otázka není hodnotící soud, ale spíš mě zajímá se podívat jako pod tu kapotu, jak to tam funguje. Celé to ide algoritmicky. Sú tam potom nejaké testy kvality. Že či vlastne tie odpovede sú správne, či naozaj tam nezaraďuje napríklad tie prekonané rozsudky, tak toto je vlastne kontrolované. Ale aj tento typ kontrol sa dá z veľkej časti automatizovať už dnes. A kdyby mi v rámci workflow nevyhovovalo se ptát přímo v rámci toho wordovského dokumentu a toho wordovského pluginu, který jsme si ukazovali, můžu s tím MCP konektorem na DirectCase a s tou databází DirectCase pracovat i v rámci Claude Desktop, té desktopové aplikace, protože dokážu si představit, že prostě budu si tu rešerši dělat v rámci nějakého obecného dotazu a ne přímo nad konkrétním dokumentem. Jo? My jsme si tam ukazovali posouzení konkrétní smluvní pokuty v konkrétní smlouvě, ale můžu si nechat udělat rešerši k tomu, jak přistupuje ať už nejvyšší soud anebo ústavní soud k přiměřenosti smluvní pokuty. Určite, super dotaz. Určite to ide presne takto aj v tom Claude desktope. Môžeme si to napríklad aj ukázať. Ja do toho Claude desktopu napríklad napíšem niečo, kde je trošku komplikovanejšia tá judikatúra. A ty si v Coworku, jo? Teraz som v Claude Cowork. Bude to pracovat i v rámci klasického chatu? Je to vlastne v tom Claude desktope, je to jedno, kde to napíšem. Môže to byť chat, alebo ten Cowork, alebo Claude Code. Ok, jo, super. Tak ja tam napíšem napríklad dotaz k smluvním pokutám u spotřebitelského úvieru. Tam by malo byť trošku komplikovanejšia tá judikatúra. Dotaz zněl, jaká je judikatura k smluvním pokutám u spotřebitelského úvěru, ukaž nejvyšší soud, ústavní soud a soudní dvůr Evropské unie. Máš tam překlep, ale to je v pohodě. Já jenom chci říct, nevěnujte tolik pozornosti pravopisu při zadávání dotazů do chatbotů, protože je to nakonec vlastně úplně jedno. Presne tak. Čo ja som dal do toho dotazu ešte napríklad ten Soudní dvůr EU, pretože spotrebiteľský úver má nejakú špecifickú úpravu práve v tej európskej regulácii a aby som získal celý ten obrázok, tak vlastne potrebujem tam všetky tie rôzne zdroje. Ten DirectCase, on sám od seba hľadá vo všetkých tých zdrojoch, ale zase keď chcem nejaký akože špecifický pohľad, môžem to tam jednoducho napísať a dostanem tú odpoveď. A co se teď děje na pozadí? Teraz na pozadí sa Claude aplikácia pripojila práve cez ten MCP konektor do DirectCase a DirectCase vyhodnotil, že ten nástroj, ktorý on použije, bude hľadanie v judikatúre. On má ešte rôzne ďalšie nástroje, napríklad hľadanie v zákonoch, konkrétna spisová značka, konkrétne texty a podobne. Tento dotaz vyhodnotil, že smeruje na judikatúru, čo vyhodnotil správne, zavolal ten nástroj k chytrému hľadaniu v judikatúre. A tu už máme odpoveď. Čo je extrémne dôležité, používate akýkoľvek nástroj, či už je to DirectCase alebo čokoľvek iné, musí mať klikateľné zdroje. Pokiaľ
to nefunguje tak, že ja sa jedným klikom pozriem do toho originálneho dokumentu, tak vôbec to nepoužívajte, pretože to je obrovské riziko pre tú právnu prax. No pro mě to byl v takovém tom, jako řekněme, úsvitu chatbotů v právní práci, tak pro mě to byla první překážka, přes kterou jsem se nemohl dostat, a to je to, že v té době, kdy jsem to zkoušel poprvé, tak mi to přesně jako neposkytovalo odkazy na zdroje, nemohl jsem se na ty zdroje prokliknout, což už teď i ty jako běžní chatboti se posunuli, ale tím jenom jako potvrzuju to, co říkáš. No. A tu vlastne vidíme tú judikatúru z pohľadu Najvyššieho súdu, Ústavného súdu, Súdneho dvora EÚ, zhrnutie a podobne. Můžeme zkusit proklik? Tak třeba tady ten. Znova z toho prostredia Claudu sa dostanem do prostredia Direct Case, kde vidím priamo ten dokument a zároveň vidím aj tú pasáž v tom rozsudku, ktorá sa tomu venuje, pretože nemusím čítať 8 strán textu, nájde mi práve ten relevantný a zároveň, teda keď už sme v tom prostredí toho Direct Case, tak ja ešte ukážem nejaké funkcie, ktoré sú rozhodne užitočné pre analýzu tej judikatúry. Napríklad, že právna veta je hneď na začiatku uvedená napríklad u tohto rozsudku. Že sú tu uvedené, ktoré paragrafy ten rozsudok cituje. Takže ja sa môžem aj pozrieť, ako sú tie paragrafy interpretované v rôznych rozhodnutiach súdov. A zároveň tu vidím, na ktoré dokumenty ten rozsudok odkazuje a ktoré zase odkazujú na nej. Môžem si ich zoradiť podľa citácií napríklad, čo je veľmi užitočné, že vlastne ja sa chcem v prvom rade pozrieť do tých, čo sú veľmi citované. Tady hviezdičkou sú označené tie, ktoré sú z Veľkého senátu alebo z rozšíreného z pléna, takže to budú tie zaujímavejšie. Zároveň je tu ešte teda farebne označené zeleno alebo červeno, že zeleno sú, ktoré sa navzájom potvrdzujú, červeno je tie, ktorí si navzájom odporujú, teda sa nejakým spôsobom nahradzujú. A to je pre mňa práve ten alarm, že na toto sa musím pozrieť detailnejšie. V čom presne to funguje? A to už je tá špecifická advokátna práca, analyzovať už tie nuance v tých jednotlivých konkrétnych prípadoch. Co já tam vidím ještě v metadatech? Bude tam súd, bude tam samozrejme dátumy, rôzne inštancie súdu tam dávajú rôzne metadata, takže niekde nie je tam téma napríklad toho. Ale není to úplně u všetkých súdov. Tak jo, děkuji moc za ukázku. A pojďme možná v tom prostředí, Claudu, ještě zůstat, protože mě by zajímalo, jestli se můžeme podívat trochu blíž na ten rozdíl v tom klasickém přístupu v rámci chatbota, kdy jenom komunikuju s chatbotem, a co vlastně znamená prakticky ten jako agentický přístup. Super, toto je presne to miesto, pretože ja už mám vlastne ten Claude desktop otvorený, kde sa to dá naozaj automatizovať. A to je podľa mňa, to je tá veľká zmena pracovného postupu, ktorá je teraz možná, ktorá určite prebehne, je, že doteraz ja som komunikoval takisto ako v čete. To znamená otázka, odpoveď, ale stále som ja bol v centre toho diania. Tam, kam sa to môže posnúť, napríklad vďaka tomu Claude desktopu, je, že ja mu už zadelím nejaký úkol. A teraz napríklad ukážem, že mám zmluvu, ktorú mám v nejakom stave rozpísania a teraz ja rozmýšľam, že tí ľudia, ktorí to podpisujú, majú vlastne reálne podpisové práva v obchodnom registri na to. A je to a pri tom prepojení toho Clauda a toho Direct Case je to veľmi jednoduché. Ja jednoducho nahrám dokument do toho Clauda, ktorý mám vlastne rozpísaný. Stačí úplne, keď tam je názov tej firmy, aby to vedel vyhľadať v tom obchodnom registri. Tak ja tu mám nejakú mock-up zmluvu a zadám mu rovno ten príkaz. To, čo som sa ho pýtal, je, že over správnosť toho, že tí ľudia, čo sú na tom dokumente, majú podpisové práva k tomu podpísať to.
Zase keď si predstavíte, že toto idem vlastne sám kontrolovať manuálne do toho rejstříku, pritom vlastne zmením ešte 5 prostredí, takže aj tie myšlienky sa mi rozbehnú niekde inde. Tak to zabere nejaký čas. Keď to stále pracujem v jednom prostredí, a treba, ja môžem rovno pracovať tej zmluve teraz a iba sa doptať, alebo naopak mať otvorených 10 dokumentov, ktoré všetky naraz kontrolujem. Jo, tam možno najviac vidieť aj ten agentický prístup, že to je opakované, že ja môžem mať naozaj potrebu skontrolovať 50 rôznych dokumentov, ktoré mi niekto poslal a ja ich v jednom kroku môžem zadať tomu Claudeovi všetkých týchto 50 dokumentov. Prejdi, over tam napríklad tie firmy, tie podpisové práva, over tam spisové značky, over tam naozaj všetko a až potom sa ja na to idem pozrieť. A ty kroky na tom pozadí jsou tedy takové, že Claude si načte tu smlouvu, vyhledá a pokusí se identifikovat smluvní strany, to je jako druhý krok, a pak následně prostřednictvím Direct Case vyhledává v obchodním rejstříku, jo? Nebo respektive v těch datech, které vy máte z obchodního rejstříku. Jak to funguje? Protože najít něco v obchodním rejstříku je složité i pro člověka za situace, kdy web or.justice.cz většinu času spíš nefunguje, než funguje. A vy máte teda nějakou API přímo na Ministerstvo spravedlnosti? Nebo jak to funguje, to napojení? Je to presne tak. To, čo je dôležité pre obchodný rejstřík, je, že vlastne to je real time. Pretože naozaj tam sa môže niečo zmeniť dnes a ja vlastne potrebujem vždycky tie aktuálne data. Takže je to v podstate real time API. A je náročný úkon to udělat, to napojení, anebo je to prostě něco, co si někdo napíše v garáži přes víkend? Aby to fungovalo spolahlivo, tak nie je to úplne v garáži na víkend, ale ako riešili sme o mnoho komplikovanejšie veci pri tomto projekte. Okay. Dobrý, tak se pojďme vrátit ke Coworku a k tomu, co nám z toho vypadlo. Takže tu vlastne z toho môjho dokumentu identifikoval 2 firmy, pozrel sa do registru, kto je jednateľ, či porovnal to s tým dokumentom a vyhodnotil, že či to je možné takto podpísať alebo nie. A zároveň jsem tam viděl i nějaká doporučení k nějakému ověření a k nějakým dalším krokům, když se vrátíš o kousek nahoru. Přišlo mi to zajímavé. Tady, jo, že nám to řeší střet zájmu jednoho z jednatelů a zároveň tam pak byly ještě nějaké další typy nahoře, ale to je v zásadě jedno. Jo? Ale to, co tím chci říct, je to, že se mi líbí ta přidaná hodnota v tom smyslu, že se to vlastně nepodívá jenom do obchodního rejstříku, ale zároveň to řeší i tyhle ty jako navazující věci, typicky střet zájmu. A to, čo je možno ešte veľká výhoda toho agentického prístupu alebo toho Clauda, je, že ty si môžeš vlastne vytvoriť vlastný postup, ako on má pokračovať. Pretože on sa tým to konektivitou doptá priamo do toho registru. Z toho vypadnú iba konkrétne údaje z tej databázy. Ale ty môžeš si nadefinovať rôzny postup krokov, čo všetko sa má skontrolovať. Napríklad teraz ten stret záujmu, to je niečo, čo on spravil automaticky. Ale ty možno chceš, aby to spravil za každým. Aby vždycky skontroloval nejakých 5 bodov a vtedy si spravíš tzv. Skill, sa tomu hovorí v Claudeovi, ale v podstate je to textový dokument, kde človek napíše postupnosť krokov, čo sa majú stať. Dokáže to spraviť naozaj každý. A keď mám tento úkol, tak zavolám ten konkrétny skill, alebo tú konkrétnu dovednosť, tú konkrétnu postupnosť krokov, napríklad jednoduchým volaním typu správ komplexnú kontrolu zmluvy. Takto to môže mať nazvané, alebo nejak inak. A on prevedie všetkých tých 5 alebo 50 krokov, čokoľvek ma napadne a overí práve tie. A ja to nemusím repetitívne vždycky robiť znova. Všetko, čo sa dá automatizovať, môžem vlastne do takýchto postupností dedikovať a
a zavolať jednoducho už pár slovami celý ten postup. Nemusím tie prompty písať vždycky odznova. Jasně. A abychom se neděsili, tak dokážu si představit, že s přípravou toho dokumentu, ať už tomu budeme říkat playbook nebo jakkoliv jako jinak, nebo skill, tak nám Claude dokáže pomoci taky. Je to tak? Určite s tým dokáže pomôcť Claude a zároveň to je možno tá špeciálna hodnota, ktorú tam prináša ten konkrétny právnik, pretože keď sa tak pozrieme na to z odstupu, že kto je vlastne odborník na agendu, nejakú veľmi povedzme, že som advokát v Prahe a mám nejakú veľmi špecifickú agendu, tak kto je na to najväčší odborník? Je to nejaká softwarová spoločnosť, ktorá mi hovorí, toto je ideálny workflow, alebo som to ja, ktorý mám s tým 10 rokov praxe. Tak ten náš prístup je vlastne, že tí advokáti, tí právnici sú najväčší odborníci na tú tému, na tú špeciálnu lokálnu úpravu a typické veci, ktoré sa dejú v tom reálnom svete. A oni sú tí, ktorí by najviac, ale najlepšie vedeli špecifikovať ten postup, čo sa tam má spraviť. Takže, a toto je presne ten spôsob práce, ktorý to umožňuje. Že ja mám veľmi výkonný model, zároveň do toho mám overené zdroje, ale tú svoju špecifickú knowledge, tak tu tam dodám ja vlastne ako právnik špecializovaný na nejaký lokálny prípad. A to je kombinácia, ktorá si myslím, že toto je tá víťazná kombinácia. Takže kdybych si to měl představit na tom, kde bych ráno vstal a řekl bych si, chci připravit nějaký skill pro posuzování nějaké konkrétní smlouvy. Jo, tak nejjednodušší jsou vždycky NDAčka. Řeknu si, chtěl bych připravit skill pro posuzování NDAček v rámci Claudu. Můžu si sednout k tomu chatbotovi a říct mu nějakým přirozeným jazykem, hele, chtěl bych prostě připravit dokument, se kterým budeš pracovat v Coworku a který bude posuzovat NDAčka. Jo, tak je tohle postup, který je proveditelný, protože pro někoho může být představa, že si sám napíše nějaký takový playbook trochu děsivá, ale věřím tomu, že Claude stejně jako v rámci jiných pokynů, které pak dává sám sobě, tak s tím dokáže pomoct. Určite áno. Určite ten štart môže byť vlastne veľmi jednoduchý, presne ako popisuješ, že napíšem správ mi takýto postup, potom sa pozriem, že vlastne čo spravila, trošku to skorigujem. Jasně, takže si uděláme nějaké jako pak iterace toho, co tam reálně opravdu chceme kontrolovat, na co on třeba jako nebo ona zapomněl nebo zapomněla a budeme směřovat teda k vytvoření nějakého podkladu, se kterým pak v tom Coworku bude pracovat. Presne tak. A mnoho takýchto skillov už je aj na internete na veci, ktoré sú časté, napríklad tie NDAčka, tak k tomu sám, ako tá firma Anthropic vydala vlastne legal plugin, ale v podstate to iba ako keby set rôznych inštrukcií, napríklad na to NDAčko, tak aj oni k tomu vydali ten skill, takže ideálne je začať napríklad s týmto, pretože už je tam mnoho tých kontrol vymyslených. Čo by mohol byť druhý krok je, pozriem sa, čo som komentoval v tých NDAčkách posledných 10, ktoré som pozeral, tak pozriem sa na tie svoje komentáre historické a môžem to treba z tomu Claudeovi dať tieto komentáře, že aha, tak toto som ja našiel, over, či to v tom sete inštrukcií, ktoré máš, či tie moje špecifické nálezy sú a ak nie, tak obohať ten skill a takto si to zase zlepším ďalšou iteráciou. To znamená, že to ani nemusím nutně vymýšlet na zelené louce, ale můžu vzít nějaké své staré dokumenty, ať už jako wordovské dokumenty s komentáři, se kterými si ten systém dokáže poradit, anebo možná i nějaké starší e-maily, které jsme komunikovali s protistranou, kde jsme popisovali a vysvětlovali ty připomínky, tak to je něco, co je možné. Určite, a to je asi aj najlepší postup, ako to robiť. Ja to sám presne takto robím, že začnem nejak a vlastne potom človek si všimne, že čo tam sa dá ešte vylepšiť, tak samozrejme v druhej iterácii to môžem vylepšiť. Že keď si to predstavím, že mám nejakú repetitívnu prácu, čo môže byť napríklad tie NDAčka, ktorá sa mi vyskytuje proste behom toho mesiaca párkrát, tak
prvýkrát vlastne na tom spravím tú istú prácu, ako keď to robím bez toho agentického prístupu. Tak OK, ale potom to dôležité je, že si to uložím. Že ja teraz tomu Claudeovi poviem, toto si ulož, čo sme spravili. A druhýkrát nebude to na 100% správené, nebude to 100% správne, bude to treba na 95% správne, ale OK, tak už dorobím len tých 5%, celé si to prečítam a poviem mu, ešte týchto 5% tam vlastne si doulož. A už keď to robím tretíkrát, tak už robím iba to posledné percento. A to je vlastne tá úspora času, ktorú si myslím, že keď ľudia toto vyskúšajú, tak to začnú zažívať veľmi rýchlo. Jako jeden praktický postup, který mě naprosto jako změnil práci s Claudem, ale obecně možná i s ostatními AI nástroji, tak je to, že už jsem úplně jako rezignoval na to, že si budu dělat rešerši a nakoukám miliony videí k tomu, jak něco udělat, ale prostě se zeptám. Jo? Já nevím, příklad. Chtěl bych si automatizovat vytváření událostí v kalendáři na základě e-mailů nebo jakéhokoliv jiného vstupu, který ti dám. Jak bys to udělal? Jo? A dostanu zpátky nějaké varianty, z čehož si pak jako vyberu a postupnými kroky si buď to Claude sám jako naprogramuje, nebo vezme nějaký konektor a reálně to funguje. A nakonec to trvá prostě jako 10 minut. Jo? Místo toho, abych si prošel na YouTube 10 různých videí, které mi vlastně vůbec nepomůžou, tak nějakou iterativní komunikací se k tomu, co chci, vlastně jako dostanu. A je to strašně jednoduché. Jo? A tím jenom chci říct, jako nebojte se toho. Je to jednoduché. Nesnažte se vymyslet úplně všechno sami, ale zkuste si nechat pomoct. Jo? Protože ten chatbot, ten nástroj to ví, nebo respektive dokáže to nějak jako vymyslet a společně se k tomu cíli jako dostanete. Jo? Takže berme to jako možná spolupráci, jako když přijdu za nějakým kolegou a snažíme se vymyslet, jak něco jako udělat, tak tady je to jako podobné, na rozdíl možná od toho, že Claude není naštvaný, na rozdíl od kolegy, ke kterému přijdu ještě předtím, než si dal ranní kávu. Presne tak, ja sa úplne pripájam k tejto message. Na 100% s tebou súhlasím, že možno aj také doporučenie pre tých, ktorí sa dopočúvali sem je, že ako keby ďalší článok, ktorý budete čítať, alebo ďalší nejaký LinkedIn post, akože spíš vám asi zväčší ten stres, že ste možno pozadu, alebo že proste to ide príliš rýchlo. O mnoho lepšie je dneska večer 30 minút si k tomu sadnúť, stiahnuť si toho Clauda, to je vlastne zadarmo. Pozrieť sa na to, vyskúšať si pár vecí, skúsiť si do toho napríklad pripojiť ten Direct Case MCP. To tiež je prvých pár dotazov je zadarmo, takže to môžete vyskúšať úplne jednoducho. 30 minút si to vyskúšam, skúsim si nejakú vec, ktorá je trochu otravná v tej mojej praxi. Moc sa mi to nechce robiť. Vidím, že sa to deje viackrát za mesiac. Skúsim túto jednu vec spraviť. A tých 30 minút, čo tomu venujete, myslím, že to človeka posunie o mnoho viac, ako nad tým rozmýšľať, pýtať sa, pozerať sa na LinkedIn. Toto je to, čo doporučujem spraviť. Jo, a já rozumím tomu, že z toho máme strach. Já jsem měl taky. Já jsem si vždycky říkal, že si nebudu nic jako vibe codit a že to nechám jako na jiných, kteří s tím mají nějaké zkušenosti a kteří jsou možná technicky zdatnější a mají nějakou představu o programování v Pythonu nebo v něčem podobném. Ale reálně je to úplně zbytečné, jo? Protože když já se pak dívám na to, co se vlastně děje na pozadí toho, když Cowork pracuje, a já nevím, třeba když jsem se díval na to, jak vlastně vytváří wordovský dokument, jo, tak si prostě naprogramuje v Pythonu skill na to, aby vytvořil dokument. Jo, a stejně tak si dokáže naprogramovat skill na spoustu jako dalších věcí a dostaneme se k tomu, co vlastně jako chceme, ať už v rámci nějaké automatizace nebo nějakých jiných rutinních úkolů a je to fakt brutálně jednoduchý. Jo, takže prostě nebojme se toho a zkoušejme to, jo, protože já kdybych si neskusil, a proto jsem zmiňoval tu automatizaci vytváření událostí v kalendáři. Jo, když jsem konečně jako našel odvahu to zkusit a šel jsem nejdřív do Gemini
A teď se jako přiznám, že jsem to začal dělat ve chvíli, kdy jsem uspával nejmladšího syna a ležel jsem tam v posteli, tak jsem se ptal Gemini. Chtěl bych si automatizovat vytváření událostí v kalendáři. Umíme to udělat tak, aby to fungovalo v rámci napojení na můj Gmail? Snažili jsme se nějak, pak to úplně nedopadlo. A pak potom, co syn usnul, tak jsem vstal, šel jsem si sednout k MacBooku a zkusil jsem to stejné v Cloudu a v Cloud Code a bylo to v zásadě asi za půl hodiny hotové, byť to řešení bylo strašně jako heavy a mělo úplně jako mraky zbytečných mezikroků, ale byl jsem nadšený, že to funguje. Trvalo to, ale funguje to. A od té doby se to taky posunulo, jo? Protože ty věci jsou ještě mnohem jednodušší a jako napojení na Outlook je mnohem jednodušší, ať už prostřednictvím nějakých MCPček, anebo prostřednictvím toho, že Claude prostě může fungovat v Chromu, prohlížeči, anebo ovládat počítač, což osobně pro mě není jako řešení, není to něco, co bych chtěl, ale všechno je možný, jo, jako sky is the limit, což je hrozná věta, já ji úplně nenávidím, ale nic jiného mě teď nenapadlo, no. Mm-hmm. Ja sa pridávam, že všetci, čo robia v práve v advokácii, prekonali o mnoho väčšie prekážky ako toto. Akože určite to zvládnu, určite to zvládnete. Tak jo, tohle byl trošku patos, ale tímhle patetickým motivačním závěrem bychom mohli směřovat k rozloučení. Děkuji moc, Radované, bylo to super. Hrozně mě bavilo to, že jsme se mohli podívat i na ty praktické příklady. Ja ďakujem za pozvanie. Děkuji všem, kteří jste věnovali videu čas a těším se na viděnou anebo na slyšenou zase někdy příště. Tak tohle je všechno z dnešního legálního kódu. Budeme moc rádi za zpětnou vazbu k epizodě v komentářích a pokud se vám podcast líbí, dejte odběr kanálu Legální kód.